Dobrý deň, vítajte pri sledovaní relácie Investujeme. Dnes sa pozrieme na nedávne prepady na akciových trhoch a na to, či sa oplatí v tomto čase investovať a ako budú vyzerať naše úspory v najbližšom období. Viac si povieme s mojím dnešným hosťom a jedným Slavomír Frešo, analytik investičnej skupiny Proxenta. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Frešo, trošku som bola na úvod taká negatívna, ale veľa ľudí je negatívnych, keď je vidí prepady na trhoch a obávajú sa, či vyberať teraz peniaze, či vôbec investovať. Investovať svoje peniaze v čase geopolitického napätia. Vidíme vo svete, čo sa deje aj za našimi hranicami. A potom tu máme aj voľby v Amerike, ktoré tiež môžu nejakým spôsobom zatriasť našimi úsporami v mnohých prípadoch. Keď sa pozrieme na rok 2023 a 2024, hovorili sme o tom, že aké aktíva sú odolné voči inflácii, úrokovým sadzbám a dá sa povedať, že sú aktíva, ktoré sú odolné voči takýmto geopolitickým napätiam. Asi by som neformuloval priamo, že toto je zaručený recept a toto je trošku menej zaručený recept. Skôr je to otázka toho, že ako sa vyvíja tá situácia. Keď si spomenieme a rozprávali sme to aj tu na tejto relácii, tak dostávame sa tento rok do tej fázy, kedy Európska centrálna banka po hodne dlhom období došla do toho, že začala znižovať tie kľúčové úrokové sadzby. To znamená, bavíme sa, že očakáva sa, že ten trh a že tá ekonomika sa postupne bude naštartovať, že sa podarilo skrotiť infláciu, čo bolo cieľom týchto zvýšených kľúčových úrokových sadzieb. A všetci dúfajú, že teda keď sa naštartuje ekonomika, trochu viacej sa rozvinie akciový trh, možno budú viacej stúpať raz, bude tam nejaký dramatický vývoj. Problém je v tom, že teda tá Európska centrálna banka zatiaľ tento rok znížila iba raz o štvrť boda na 4,25, ak si správne spomínam. Americký Fed toto sľúbil, deklaroval to viacnásobne a hovoril, že áno, prídeme k tomu, urobíme, sme pripravení. Ale ešte sa tak nestalo. To znamená, že sme v takej zvláštnej situácii, kedy všetci dúfame, všetci veríme, že tá ekonomika začne sa rozvíjať a rásť nejakým výraznejším tempom. Ale tie signály sú veľmi rozpačité. Keď som si robil aj prípravu na dnes, tak za druhý štvrť rok tohto roka nemecká ekonomika kleslo HDP o minus 0,1%. To znamená veľmi malý pokles, ale vôbec to nesignalizuje, že by sa aj tá nemecká ekonomika nejak rozbiehala. A teraz keď sa vrátim ku tej vašej otázke, že čo to znamená pre to investovanie, ktorá je tá dobrá forma investície, čo má zmysel, vlastne to dáva alebo potvrdzuje to pravidlo, že je dobré mať to portfólio rôzne rozložené. To znamená, že práve teraz sa nachádzame možno v tej chvíli, kedy tie dlhopisy sú v takejto zlatom období, že očakávame, že budú klesať výnosy, lebo predtým, ako potom ako znížia centrálne banky, znížia svoje úrokové miery, aj výnosy postupne takých dlhopisov budú klesať. A teraz má možno zmysel sa zamyslieť, chcem si do portfólia doplniť dlhopis, ktorý je výnosný a ktorý pravdepodobne o 2 roky, keď už sa vydá nový dlhopis, už nebude taký bonitný. Ale stále je to v tej fáze, že my nevieme. My dúfame, máme nejaké signály, ale nie je to o tom, že vieme povedať, áno, toto je spôsob investovania, ktorý práve v tejto fáze je ten 100%. Je to skôr o tom, že teraz sa máme zamyslieť, dobre, moje portfólio vyzerá z 20% dlhopisy, zvyšok sú akcie, mám tam možno nejakých 5% nejakého developmentu. A chcem to teraz možno zmeniť, chcem teraz možno posilniť nejakú tú svoju časť. To znamená, že teraz, keďže sa nachádzame v takom prechodovom zlomovom období, že nastáva ten čas zamyslieť sa, ako chcem upraviť svoje portfólio. Hovoríte o tých dlhopisoch a ten úvod roka, keď sme mali aj relácie, hovorili sme o renesancii dlhopisov. Mm-hmm. To už teda neplatí? Neviem, či by som povedal, že neplatí. Práve skôr by som povedal, že teraz je to zlaté obdobie, kedy by som sa nad nimi veľmi, veľmi zamýšľal. Lebo naozaj tie miery tých výnosov sú teraz relatívne vysoké vďaka tomu, že v minulosti boli vysoké tie kľúčové sadzby tých úrokových sadzieb. To znamená, že áno, podľa mňa teraz stále má zmysel, ak investor má priestor, že áno, chcem si doplniť svoje portfólio dlhopisy. Stále, viac menej, myslím, že sme sa videli 2 mesiace dozadu, stále ako keby sa predĺžilo toto obdobie. Ale určite by som sa vyhol tomu, že tie dlhopisy sú spásonosné, že nič iné neexistuje. Áno, doplňte svoje portfólio, ak máte tento záujem. Pravdepodobne to teraz má veľký zmysel. A zároveň sa pripravte na to, že možno teda časom sa dôjde k tomu, že budete skúmať alebo viacej rozširovať iné investičné aktivity. Keď sa pozrieme na akciový trh a budeme trošku konkrétnejší, tak tiež veľa tu spomíname umelú inteligenciu a technologický sektor, ktorý skôr je teraz označovaný
analytikmi, že to bola taká nafúknutá bublina. Či sa do toho teda ešte oplatí investovať alebo riešiť teda iné sektory? Môj súkromný pohľad je, že čo sa týka umelej inteligencie aj využitia, a nielen v ekonomike, alebo všeobecne v našom bežnom živote, stále sme iba na prahu toho, čo nás čaká. Že stále iba objavujeme všetky tie možnosti, kde sa umelá inteligencia môže využiť. Keď tak sledujem tú technologickú časť, ako keby mimo ekonomiky, tak vidíme, že sa umelá inteligencia začína využívať samozrejme v zdravotníctve, tam je to na diagnostiku, ale zároveň pomocou nej vymýšľajú a navrhujú nové liečivá. V poľnohospodárstve, kde umelá inteligencia sú už prístroje, teda nástroje, kde sleduje, ako veľmi je ktorá plodina zavlažená, vie urobiť presné dávkovanie, vie urobiť dávkovanie pesticídov, aby bola nimi ošetrená iba tá rastlina, ktorá to potrebuje. Týchto takýchto podobných nápadov a startupov a takých vecí, ktoré sa rozvíjajú, veľmi veľa. Samozrejme, nie všetky z nich sa uplatnia a všetky prežijú, ale je tam obrovský potenciál na to, aby toto rástlo. To znamená, samotné využitie umelej inteligencie pravdepodobne bude raketovo ráz a možno, že exponenciálne by som to nazval. A keď sa vrátim naspäť ku tej otázke, ku tým technologickým firmám, tak sú to dve oblasti. Jedna vec sú tie firmy, ktoré priamo podnikajú v oblasti umelej inteligencie. A tam je to také otázne. Niektorým sa možno bude dariť, niektoré možno zaniknú. To je úplne normálny ekonomický cyklus. O niečo zaujímavejšie je napríklad technologické firmy, ktoré dodávajú nástroje, pomocou ktorých sa využíva a vymýšľa umelá inteligencia. Ako sa hovorí, v čase zlaté horúčky treba predávať rýle, kým ostatní s nimi chodia kopať. A je viacero firiem, ktoré dneska na trhu ponúkajú takéto nástroje, takéto virtuálne rýle, pomocou ktorých sa robí umelá inteligencia. A myslím si, že práve vďaka tomu, že sa to veľmi rozvíja a táto oblasť, tak tieto firmy, ktoré dodávajú tieto technológie na používanie umelej inteligencie, majú pred sebou relatívne veľmi dobrú budúcnosť. Hovoríte o tom, alebo teda spomínali ste, že ako sa treba zamyslieť nad svojim portfóliom a mať to diverzifikované. Dá sa to nejakým spôsobom aj rozlíšiť, že to, o čom hovoríte, aj o tých technologických firmách, alebo spomínali sme dlhopisy, čo je viac pre toho skúsenejšieho investora a čo je hodnejšie pre toho, kto úplne začína s investovaním? Začnem ako keby od toho konca, že od toho začiatočníka v rámci investovania. Pre neho by som mal v zásade dve také odporúčania, čo by mal urobiť. Prvá vec je, že by sa mal vzdelávať. Prichádza tu nejaké oblasti, ktorá je pre neho nová a mal by sa zamyslieť teda, že do akej miery sa chce vzdelávať, či chce svoje investície zveriť nejakému odborníkovi a nechať ich mu ich spravuje, alebo naopak chce nasať tieto vedomosti, chce rozumieť, prečo investujem, ako investujem, kde investujem. Je veľa publikácií, môže sa poradiť kľudne s nejakým finančným odborníkom, to je veľmi dobré. Určite by som odporúčal možno nazrieť do nejakých zákonov a pozrieť sa, ako sú u nás niektoré veci regulované, ako sa platia poplatky. A v neposlednom rade určite by stálo za to, aby si pozrel aj archív vašej relácie. Vy ste z hodou okolností nedávno oslavili 3 roky, ak si správne spomínam, tak aj v tejto forme vám gratulujem. Ďakujem. A myslím si, že opäť je to také, že môže si ten človek v rámci vzdelávania pozrieť, ako rôzni odborníci prezentujú svoje vedomosti, svoje znalosti. A zároveň, keď už máte trojročný archív, môže aj vyhodnotiť, že kto sa komu sa ako podarilo správne predikovať. A to neznamená, že keď sa niekomu niečo nepodarilo, že to bola zlá rada alebo že to bola zlá predpoveď. Ale proste ten svet sa vyvíjal inak a ten človek si môže povedať, fúha, tak akože pred 2 rokmi hovorili toto, trochu sa to inak vyvinulo, čo je za tým? A to je to podstatné, čo by podľa mňa tí ľudia, na čím sa mali zamýšľať, je, že aby nielen, že chápali, že dobre povedali, že mám kúpiť dlhopisy, tak kúpim dlhopisy, alebo že mám kúpiť také akcie, tak ich kúpim. Ale cieľom toho poznania by malo byť to, rozmýšľam, že teda taká umelá inteligencia rastie, tak asi má zmysel investovať v rámci toho akciového portfólia do niekoho, kto vyrába tie rýle, kto vyrába tie nástroje na to, aby sa umelá inteligencia mohla rozvíjať. Čiže za mňa je to skôr ako ten krok, to učenie o tom, že nie, že naučím sa, že treba investovať do technológií, ale naučím sa to, že rozumiem, prečo do tejto alebo tamtej oblasti investujem a prečo si myslím, že mi to v budúcnosti prinesie zisk. To už je ale level finančnej gramotnosti, ktorý by sme chceli, aby mali Slováci, ale myslím si, že ešte máme k tomu veľmi ďaleko, aby sa takýmto spôsobom aj dovzdelávali alebo pozerali si, ako to bolo predtým. A viete čo, áno aj nie. Ako v tomto vám chcem naozaj zložiť veľkú poklonu, že teda táto relácia podľa mňa veľmi príjemným a zrozumiteľným spôsobom ústami rôznych odborníkov ponúka tie nástroje, aby sa to človek mohol preštudovať
budovať a porozumel. Ale druhá vec je, keďže sa stále bavíme o začínajúcom investorovi, nemyslím si, že ten človek teraz si zoberie mesiac dovolenku a bude teda študovať iba toto, ale je to pre neho, môže to byť pre neho dlhodobý proces. Môže si to naplánovať, ale hlavne je to v jeho záujme. Svoje peniaze bude investovať, svoje peniaze chce zúročiť, tak potom by mal svoj čas investovať do toho, aby sa mu to podarilo čo najlepšie. No a poďme sa pozrieť na tú realitu, ktorú teraz v súčasnosti máme aj s finančnou gramotnosťou. Ľudia veľmi vedia naletieť na extra výhodné ponuky v úvodzovkách, kde sú dvojciferné zisky, teda čo sa týka rôznych produktov. Najčastejšie sa popália pri kryptomenách. To je asi najčastejšie aktívum, kde sú aj najväčšie podvody koncentrované, čo sa týka tých podvodníkov. Ak sa pozrieme na tie kryptomeny a na ich budúcnosť, oni dosť vystrelili aj po atentáte na Donalda Trumpa, ktorý výrazne podporuje kryptomeny a bitcoiny. A aká je v súčasnosti situácia a či majú pred sebou také lepšie časy, ako sme videli aj teraz v posledných týždňoch? Začnem najprv tými podvodmi, iba je to vlastne o tom, že tie kryptomeny sú nová vec, ľudia to vnímajú, evidujú, že to existuje, ale možno nemajú s tým takú skúsenosť, nevedia posúdiť a rozličiť, čo má zmysel a čo je nereálna ponuka alebo priamo podvod. To znamená, že je to taký ten klasický princíp, že tí zlí ľudia, keď to takto presne poviem, využijú to, že ľudia sú neznalí a príprave ich o peniaze. Čo sa týka toho trhu kryptomien samotných, je to taká zvláštna situácia, lebo keď si zoberiete napríklad výkonnosť, keď by sme riešili, porovnávali dlhopisy Nemecka oproti kryptomenám, tak dlhopis Nemecka má proste nejaké rácio, lebo očakávame, že tá ekonomika produkuje nejaké produkty, na základe toho vedia zhodnotiť svoje bohatstvo, na základe toho vedia vyplatiť dlhopisy. U tých kryptomien ten samotný základ takýto priamy neexistuje. Je to dôvera ľudí, silná a naozaj veľmi silná dôvera ľudí, že tento produkt, tento trh proste bude rásť, bude bonitný a bude vedieť priniesť zisk. To znamená, že aj ten vývoj toho trhu nie je postavený na tom, že ako sa nejaká ekonomika vyvíja, ale ako veľmi a koľko ľudí verí tomuto projektu. A teraz, keď sa vrátim k tomu, čo ste sa pýtali ohľadne aj tých udalostí ohľadom atentátu na pána Trumpa, ja keď som si vtedy pozeral aj ten vývoj tých kryptomien, respektíve bitcoinu, ceny bitcoinu, bolo to veľmi zvláštne, lebo tam asi 15-20 minút po tom, čo vyšla správa, že sa tento atentát uskutočnil, Bitcoin na chvíľu jemne klesol. To znamená, tá úplne prvotná spontánna reakcia bol mierny pokles, ale potom začal dosť výrazne rásť smerom hore a rástol, a presne aj tá úloha podľa mňa je správna, viacero ľudí to aj spomína, že nakoľko pán Trump výrazne teraz začal podporovať Bitcoin a vôbec kryptomeny, na rozdiel od administratívy aktuálneho amerického prezidenta pána Bidena. To znamená, že tí, čo mali Bitcoin, zrazu videli, výborne, pardon, to je možno zlý výraz, ale dobre, stal sa atentát na pána Trumpa. Nebol úspešný, ale pravdepodobne mu to výrazne zvýšilo šance, že sa dostane do úradu. Vďaka tomu pravdepodobne sa zlepšia podmienky pre Bitcoin a preto tam došlo k tomuto nárastu. Teraz, bez toho, aby som nejak riešil politické otázky, iba prídem do toho, že teraz tie šance v prieskumoch obidvoch kandidátov, pána Trumpa aj pani Harrisovej, sa v zásade vyrovnali. A vidíme, že dokonca aj ten Bitcoin samotný, ako začal potom rastol, teraz sa vyrovnal, potom zasa klesol, teraz zasa rástol, že už to podľa mňa nie je až tak veľmi naviazané priamo teraz v tejto situácii na to, ako tie voľby dopadnú. A respektíve, aké je očakávanie, že ako dopadnú. Samozrejme, ak pán Trump vyhrá, tak môžeme očakávať, že ten kurz sa bude pravdepodobne zlepšovať, lebo budú očakávať tie trhy, že naplní svoje sľuby. Ale neznamená to, že by práve dneska pri tom obchodovaní by som nejak veľmi riešil, že aké sú výsledky prieskumov. No už, keď hovoríme o tých voľbách v Amerike, teda nebudeme riešiť úplne tie kryptomeny, ale celkovo aj to investovanie, alebo aký to bude mať dopad na nás. Hovoríte, že už je to také vyvážené. Aj keď už vlastne po tom atentáte bol jednoznačným víťazom, teraz už tie prieskumy hovoria o niečom inom. Aj tá ich politika bude rôzna. My keď sme o tom informovali a keď sme hovorili o tom, že už je zrejme istý nový teda prezident USA, tak sme aj hovorili o tom, že ako negatívne sú nastavené trhy, že či to bude tragédia pre trhy, či bude to tragédia pre naše úspory, ak by sa on napríklad dostal k moci a čo všetko vlastne on chce vykonať a urobiť, či nejakým spôsobom aj naše peniaze to ovplyvňuje. Keď sa pozrieme na oba tieto programy, či už je to Kamala Harrisová alebo Donald
Trump. Ohrozuje to naše financie, respektíve trhy sa pripravujú na možnú výhru niekoho, prehru, a že by mali taký dlhý časový horizont na spamätanie sa z týchto výsledkov? Poviem dve veci. Prvá vec je teraz, keďže tie prieskumy sú v zásade vyrovnané, nejaké drobné rozdiely tam sú, ale v zásade sú na jednej úrovni, tak je ťažko povedať, či by sa trhy pripravovali, keďže nie je jasné, kto vyhrá, tak tie trhy sa nemajú na koho pripravovať. Ale my máme skúsenosti vlastne s oboma týmto kandidátmi. Pán Trump už bol v minulosti prezidentom, to znamená, vieme, čo môžeme očakávať. Je to skôr orientácia na ten americký trh, nevyužívanie takých nejakých vzájomných medzinárodných obchodov alebo medzinárodných vzťahov, sústredenie sa na ten domáci trh. Má to svoje výhody, má to svoje nevýhody, a to jeho prvé volebné obdobie bolo z toho ekonomického hľadiska neznamenalo nejaký zásadný celosvetový otras tými trhmi. Áno, zmena toho kurzu alebo tej štátnej politiky Spojených štátov by asi nastala, ale nemyslím si, že by to bolo zase až také, že by to výrazne, veľmi výrazne ovplyvnilo tú celosvetovú situáciu. Pani Harrisová je vlastne pokračovateľkou ako keby tej administratívy pána Bidena. Samozrejme, ona je tam sama za seba. Ak sa stane prezidentkou, má svoju víziu, ako to posunúť, ale určite tam bude značná časť kontinuity s tým, čo sa práve deje, respektíve ako je tá spolupráca nastavená, a myslím si, že tam je. A pre nás pravdepodobne v rámci toho globálneho trhu by to možno prinieslo nejaké výhody z hľadiska toho, že ten trh by bol pravdepodobne otvorenejší a tá vzájomná spolupráca, ktorá je výhodná pre obe strany, by pokračovala, prípadne sa rozvíjala. Ale čo sa týka všeobecnosti ako keby ohrozenia toho globálneho ekonomického nastavenia, tam sú skôr možno nejaké iné krízy alebo iné možné zdroje problémov, než výsledok volieb. No a tu sa vlastne dostaneme aj k tej podstate toho investovania, pretože najčastejšia obava ľudí je presne pred takýmito voľbami, keď si prečítajú novinové titulky, alebo teda titulky na weboch, že sú ohrozené ich investície. V zásade teraz máme titulok, či je to hrozba pre naše úspory a pre naše investovanie. Už sme videli z minulosti, že akákoľvek situácia je geopolitické napätie, alebo geopolitické napríklad aj vojna na Ukrajine. Keď sa to udialo, tak trhy sa do 2-3 týždňov spamätali z takýchto udalostí. Je dôležité byť zainvestovaný v akomkoľvek čase alebo vybrať peniaze, keď vidíme, že je takéto napätie, a až neskôr sa zainvestovať? Je to skôr otázka toho, ako si to svoje portfólio diverzifikovať. Keď to poviem na tomto príklade, nech vyhrá pán Trump alebo pani Harris, bude to pravdepodobne mať nejaké dopady. Nič tragické neočakávam, samozrejme, ale nejaké tie dopady budú. Ale teraz otázka je, že čo môžem urobiť ja ako investor preto, aby som sa pred tým ochránil. A môžem urobiť také, že dobre, mám časť svojich investícií urobených do Spojených štátov v nejakých technologických firmách. Áno, má to zmysel, lebo možno to bude rásť, možno klesať, ale áno. Mám niečo v Európe? Áno, ale tam je taká otázka, že tak bolo, v Amerike to bude stúpať, znamená to, že v Európe to bude klesať, alebo je to presne naopak, alebo je to nezávislé. Je to na zamyslenie, ale v tej fáze, keď človek takto až doslova strategicky uvažuje, má zmysel sa zamyslieť, že existuje nejaká príležitosť, ako by som mohol investovať a byť, očakávať zisk bez ohľadu na to, ako dopadnú voľby v Amerike, alebo aký bude ekonomický vzťah Spojených štátov a Európy. No a odpoveďou môže byť takéto geografické, doslova geografické rozlíšenie. Keď to poviem na našom príklade, my ponúkame formu investície na Kube. To znamená, že je to ako keby ostrov, ktorý je izolovaný a je taký samostatný, a tie podmienky sú tam iné ako na rozvinutých trhoch, ale je to investícia, ktorá v zásade je úplne irrelevantné, či v Amerike vyhrá pán Trump, alebo či tam vyhrá pani Harrisová. Proste výsledkom je, že tá investícia na Kube je v zásade geopoliticky ochránená pred týmito vplyvmi. Samozrejme, každá investícia má nejakú svoje riziko, a táto investícia tiež má nejakú mieru rizika inú, ale výrazne inú, štrukturálne úplne inú, ako je napríklad investovanie v čase týchto volieb. A takýchto príležitostí je samozrejme viacero. Môžu sa ľudia pozrieť do Južnej Ameriky, môžu sa pozrieť dokonca aj do Austrálie, kde je pre nás veľmi exotické vzdialené, ale napríklad sú tam ťažiska, ložiska nerastných surovín. To znamená, že má zmysel sa zamyslieť, dobre, chcem diverzifikovať svoje portfólio, a rozmýšľam nad tým, že nie som si istý, ako dopadne Európa, nie som si istý, ako dopadne Amerika, tak odpoveďou bude niečo iné. Je nejaký univerzálny pomer, ktorý by sme mali mať ideálny, že tam mať toľko percent, ako ste to už načrtli a podobne?
Teraz myslíte to geograficky? Aj, alebo napríklad, aj keď hovoríte, že 40% do akcií, 20% tak, áno, rozumiem. Do dlhopisov napríklad. Toto sa veľmi, toto sa veľmi vyvíja od toho, ako v akej fáze investičného toho života investovania sa ten človek nachádza. Keď je to človek, ktorý je mladý a začína investovať a má pred sebou dlhú budúcnosť, kedy bude ešte zarábať a bude v produktívnom veku, tak vtedy pravdepodobne má zmysel investovať aj do takých, poviem to, že rizikovejších oblastí, ale v tom zmysle, že aj napríklad akciový trh sa považuje za rizikovejší, ale nie v tom, že prerobíte, štandardne dlhodobo zarábate, ale že sa môže stať, že nejaký čas vám to proste poklesne a budete čakať rok, dva, tri, možno aj päť, kým to opäť narastie, vymaže tú stratu, prinesie to zisk a tak ďalej. To znamená, mladý začínajúci investor pravdepodobne môže si dovoliť v tom portfóliu mať viacej rizika ako investor, ktorý už je, dajme tomu, tesne pred dôchodkom a očakáva, že tie investované a zarobené peniaze čoskoro začne využívať, tak ten by mal samozrejme do značnej miery voliť konzervatívnejšie formy investovania a urobiť také, že dobre, chcem už iba ochrániť to, čo sa mi podarilo získať, chcem to ochrániť pred infláciou. Možno niečo malé linkaté ešte na to zarobiť, aby som mal trošku viacej peniazy, napríklad na dôchodok, aby ich potom mohol míňať. Čiže mladší, rizikovejšie, starší alebo takých, že už ide využívať tie peniaze, skôr také konzervatívnejšie. Ale určite nečakať s investovaním tých peňazí, na čo stále teda počas tých troch rokov, ako ste spomínali, upozorňujeme v každej jednej relácii a to ich bolo naozaj dosť. Mojím hosťom bol Slavomír Frešo, analytik investičnej skupiny Proxenta. Ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem veľmi pekne. Pekný deň. No a rozhovor a celú reláciu nájdete aj v archíve na našom webe teatri.com. Vidíme sa v premiére opäť v utorok o 17:30. Majte sa pekne a dovidenia.